Aktuálne podmienky, dneska je štedrý deň, čo to vyskolí žlap. Je po jednom chodej, lebo je taká tá vrchná vrstva, čo vidíš, odchádza. Poďano. Paráda. Na to, že aké sú podmienky, je to celkom slušné. Tak to si predstavujeme. Štiedry deň do obedu. Celkom dobrá lyžovačka, je to trocha fuknuté z vodky. Vrchná vrstva. Ale je celkom dobrá lyžovačka. První pády. Paráda. Protekár na protekárských lyžiach. Ďalší pádik. Veľká krása. A vraní na noha. Je to síce fuknuté, ale iba tak mierne, takže iba vrchná vrstva, kde sa čítal, dopola plná. Akurát dojazd do Linov už bude horší. Tam už toho snehu nie je toľko, ale preštikujeme sa nejakú nezískali.